že budete ta hlavně rád, tak nějaká dáma se k němu počasná. Jemu prída na chvíločku, protože Richard pôjde na chvíľu dozadu, aby se dohodli na některých veciach právě tu predu. Hru, kterou si zahrává Richard, se jmenuje Charaktery v obálce. Dobre, poprosím fakt nejakú dámu, aby išla jednak strážiť Richarda, že nič neslyší, a za druhé by som poprosil, aby teda ste mu aj robili spoločnosť, kým sa toho neviem, takto chvíľu potrvá. Či je to nejaká odvážna dáma? Ako? Poďte, poďte, poďte. Nemusíte mať strach, fakt moje, ono od vás nekusne. Od vás naučí rané filmy. Poďte, to je fakt je to jedno, je to príjemné tam za to, máme tam víno. Tak sa nekúšte cudze. Fakt ti to nejde, no tak škoda, no. Tak to sa nám ešte asi ani nestalo. Tady, poďte sa čo, poďte, ďakujem. Ďakujem, pekne veľký potlesk. Charaktery v obálce, ono to, ten názor tej hry príde z toho, že v princípe väčšinou herci dostávajú tie v obálke tie charaktery. A charakter spočíva v tom, Richard napríklad hral zamilovaný řidič tramvaje, hej? Čiže niečo obdobné musíme vymyslieť až trikrát. Čiže musíme vymyslieť buď na nejaké zamestnanie a zároveň k tomu nejakú, povedzme, úchylku alebo niečo takéto, hej? A trikrát. Čiže povedzme, čo by mohlo byť iný. Ako? Kamionák je fajn. A dobré, čo by sme mu dali teraz ešte také... Tak, aký? Šílené kamionák. Soutěživý. Soutěživý kamionák, není špatný. Soutěživý kamionák je celkom fajn. Páči sa ti to, Iggy? Ne. No tak čo, ale soutěživý je celkom fajn, nie? Kamionák je to dobré. Jo, soutěživý kamionák. Ne, to je lepší soutěživé. Sebe na to príde rýchlo. Soutěživé je také, že to sa dá rôzne kážiť. No, rýchle. No, rýchle, áno. Ja ďakujem za blbánku. Dobre, čo by mohol byť, povedzme, Michal? Vášnivý rybáš. Vášnivý rybáš. No, to môže byť. Ako ono by to malo byť trošku také v kontraste, hej, tie dve veci. To znamená, ja neviem. Ja neviem. Ukřičený rybář, co to bylo? Ukřičený rybář by mohl být. Slepý je, ono to znie dobré, ale ťažko sa to hrá, lebo v princípe veľmi rýchlo na to... No, taký párkrát, jo. Áno, a ono veľmi rýchlo sa na to dá prísť, že je slepý niekto. Čiže ako chirurg možno není zlé, ale keby bol, že nekrofil... To by bolo ako vtipnejšie. Mne přijde ako vtipnej slepej mikrofón. Už už žijete pár dňov. Nie, no to bolo extrém, samozrejme. Nechcem toto, ale ako niečo v tomto duchu, hej. Ako? No, to je dobré, ošetrovateľ zvířat, ale aký? Zofie. To je podľa mňa... Ale ty ľudia tam aj predtým, čo na tom zavúknutku, no. No normálne. No, ja si myslím, že to je, jak keby ste chceli odpárať. Na myšlení. Vieřící. Ošetrovateľ. Počkaj, keby bol rasistický ošetrovateľ zvířat, že by rozlišoval zvířata podľa rasy. Čo je blbosť? Nie, třeba. No? Že by mal názor, samozrejme. Takže ty seš rasistický ošetřovatel zvířat. Tak vlastne na to máš. No, myslím, že je jednoduchší jako rasistický zvierolékař stačí. Dobre, áno, je to jednoduchší. Tak jo. Dobre, áno, isté áno. Čiže máme rasistického zvierolékaře, máme, čo si ty prepáči, Iggy, aby sa to pripomenul? Soutěživý k řidič kamionu. Řidič kamionu. Jsem chudík, ale to rasistický rybář, co? Nevím, co s tím. Dobre, a teraz ešte skúsme niečo Ondrovi vysať. Uchylík. To sa mi páči celkom. Nebudem dať si zupa.
si z Wunderbaum. Dobre, tak môže byť uchylný pumpáš? Jo. Dobre, čiže uchylný pumpáš, rasistický zvalekáš. Taký mi to všetko jako poměrně běžná. A tento řidič, akurát to mi príde také slabé ešte. Soutěživý. Soutěživý, čo by si mal byť? Čo není soutěživé vůbec? Ginekolog, soutěživý ginekolog je lepší. OK. Čiže máme soutěživého ginekologa, máme... Čo, nepáči sa ti, Michal? Rasistické ony? Či ty sú už v postave? Nie, na to čipu. Rozmyšľaš, že tam pliera? No tak vymyslíme niečo iné, ak je to problém. Co? No, tak to... Musíme vedieť, kde si na to bereme kostýmy. Môžete, jasne, samozrejme. S tým, že máme teda ešte Richarda vzadu a on takisto potrebuje charakter, pretože on bude moderátorom v televízii Studiu a toto sú jeho ako keby tri hosta, hej? Čiže my si musíme vymyslieť ešte charakter aj pre Richarda, v kontraste s tým, jak bude hádať. Richard, keď háda, tak je väčšinou nasratý. Čiže by bolo dobré vymyslieť niečo, čo by ho tak ako naopak, ako že trávalo do tej látky, že by bol nejaký taký, aký by mohol byť Richard, teda povedzme, moderátor. Ja mi jasne, že moderátor, čiže zamestnanie máme, len ten prívlastok vymyslieť. Aký? Milý a všetký. Milý a všetký. No ale skúsme to ešte špecifikovať možno bližšie. Viežící moderátor. Dobre. Dobre, viežící moderátor. Ako? Zradikalizovaný viežící moderátor, ne? Dobre, zostaneme. OK. Ja teda len zopakujem ešte, aby sme si pripomenuli všetky štyri charaktery. Máme viežíceho moderátora. Máme rasistického zvierovekáže, máme soutěživého ginekologa a máme... Čo, Ondro, prepáč, čo si ty? Ja si to furt zabudím na jedno. Ja som uchylný pasi. Ale je to tak. Dobre, a máme teda moderátora, ktorý je viežící. Čiže zavoláme prosím pekne, dajme, že extrémne viežící, nech nás pomôže toto. No a počkaj, ešte dôležitú vec som nepovedal. Richard by mal uhádnuť jednak samozrejme charaktery a jednak aj tie zamestnania tieto veci. Čiže to všetko by mal uhádnuť, čo je 6 vecí. Čo je veľmi? Slečo, ja len otázka, slyšel niečo Richard? Ale neslyšel nič, dobre, ďakujem. Nadúbaná tyčinka. Richard, ty by si mal byť moderátor v tejto televíznej relácii, samozrejme, a mal by si byť extrémne viežící, hej? A mal by si samozrejme klásť otázky jednému, druhému, tretiemu a v podstate zistiť jednak ich zamestnanie, jednak ich prídavné jména alebo charaktery, hej? Pre tieto charaktery vo válce.